Keď som ho počul v rozhlasových hrách pre deti, vyrazil mi dých. Krochkál ako skutočné prasiatko, ako nevedko bol nespochybniteľný darebáčik, ako cínový vojačik bol dojímavý. Tak som si povedal, že sa ho povypitujem na to, ako to robí. Ako čítať deťom tak, aby z vás pri čítaní nespustili zrak. Mojím hosťom je herec Robert Roth. Keď v knihe sa čítajú nejaké veci, čítam dieťaťu, že prasiatku robilo toto, povedalo toto, tak keď to len čítam tak, jak to je, tak to je taký text. Ale keď počúvam z CDčka váš prejav, tak je tam všeličo, čo v tom texte nie je. Akým spôsobom urobiť postavu z detskej knihy tak, aby začala žiť. Aby to nebol len čítaný text, ktorý uspáva dieťa pred spaním a celý efekt je, že dieťa konečne zavrie oči a vlastne nič z tej rozprávky nemalo. Som presvedčený, že treba okamžite zapájať svoju fantáziu, pretože tie texty pre deti boli písané naozaj pre deti. A dieťa má neobyčajne veľkú predstavivosť, je veľmi úprimné a tá predstavivosť by mu mala byť trošku podávaná tak, nechcem povedať, že až do slova, ale keď už ste spomenuli, ja neviem, tie prasiatka alebo tie zvieratka, ktoré vydávajú rôzne zvuky a majú svoj prejav, ktorý je verbálny, akurát mu nemusíme rozumieť, tak som presvedčený, že tie veci treba obohacovať, pretože to, čo je v texte, to, čo je napísané, je už napísané. To je jasné. To je informačná hodnota. Dnes sa cítim veľmi zle, povedalo prasiatko. Keď to takto poviem tomu dieťaťu, má to takú istú hodnotu ako idem sa vycikať, milý ocko. Pre mňa to nič. No ja to obratím, u nás nie je, idem sa vycikať, u nás je krík, idem sa vycikať. No, a to je podľa mňa presne to, že keď to dieťa okolo toho spraví také, nazveme to teátro, tak má to zrazu, a ja si ako dospelý zrazu uvedomujem, že asi by som to mal teraz začať riešiť, lebo to dieťa sa tu naozaj pociká. A to je presne s tým podávaním tých tlačených informácií v knižočke tým deťom pri tom prejave, pretože to dieťa musíte zaujať. Pretože ak ho nezaujmete, tak sa o chvíľku začne hrajkať vpravo, vľavo, pozerať, ošívať alebo odíde. Takže ten blok informácií alebo ten balík služieb, keď to mám tak povedať modernou terminológiou, čo má to dieťa dostať, cez váš prednes by mal byť čo najbohatší, čo najpestrejší. Dokonca to som pri Neterke si vyskúšal, že okrem toho, ja som sa pokúsil, že také interaktívne predstavenie, ale to bolo len preto, lebo mi to v tej chvíli napadlo. Bolo také šero, ja som mal baterku, presvedcoval som si cez ruku, robil som ešte aj trošku tieňové divadlo do toho a keďže dieťa bolo zaujaté jednou rukou na stene, tým tieňom, v druhú som mal voľnú, rozprávku som vedel naspamäť, začal som jej robiť aj fyzicky také všelijaké zlé alebo štekly, čiže zrazu bolo až 3D. Takže nech má to dieťa naozaj komplexný zážitok z toho. Videl som v X filmoch, alebo aj som zažil, že ten rodič s prevracajúcimi sa očami si tam sadne k tej postielke, otvorí tú knižku a bez záujmu prečíta niekoľko postav úplne tým istým hlasom a nevie sa dočkať, kedy príde muž a vystrieda pri tom čítaní, pretože ja mám kopec iných a dôležitejších vecí, čo v tej chvíli naozaj nie je pravda. A to je podľa mňa cesta, ako to dieťa jednak naučiť počúvať, jednak naučiť pracovať s vlastnou predstavivosťou, pretože vás zajtra môže obviniť z toho, že včera to prasiatko krochkalo trochu inak, možno sa s ním v priebehu dňa niečo stalo, naučiť ho určitej možno aj pravidelnosti, disciplíne, že si tú rozprávku vypýta a nebude si samo zapínať DVDčka s nejakými pritrúblými zahraničnými produkciami, ktoré vlastne nemajú ani len kultúrne zázemie u nás, pretože ja nebudem dieťaťu čítať nejakého Spidermana. To je samozrejme druhá vec, ale takisto sa to dieťa môže naučiť, že jedného dňa tú knižku si príde samo zobrať a zaujímať sa, čo je tam okrem tých obrázkov a tak ďalej. A poznám veľa detí, čo už aj čítajú a zliepajú tie písmenka a sú vo veľkom predstihu. A je to vďaka tomu, že to verbum, to slovo, tá reč sa tomu dieťaťu v rôznych formách dostáva. Úplný základ a alfa omega čítania dieťaťu je to, že aj mňa samého to baví. A že ja nejdem z donútenia k tej postielke, ale viem, že je to určitý rituálik, na ktorý sa teší nielen to dieťa, ale aj ja. A to už je, dovolím si tvrdiť, polovica roboty za mnou.
Druhá vec je, že to môže mať potom taký ten zvláštny efekt, že nie a nie odtiaľ odísť, pretože chceme ísť ďalej a budeme čítať aj hodinu. To už neviem, ako si s tým aj ja poradím. Ale aby som sa vrátil k tomu pre mňa podstatnému, že musí to baviť aj vás. Pretože som presvedčený, že to dieťa neoklamem. Že to dieťa to cíti z toho tónu, z tej dikcie, aj z rytmu tej mojej reči, že či to čítam takto len rýchlo, aby som sa toho zbavil, pretože musím ísť spať a hlavne mne ide seriál, alebo sa s tým hrajkam, pretože sa s tým chcem hrať, pretože to je takisto forma hry. Kniha, ktorá zaujala moju dceru, typická predstaviteľka je Heidi, ktorá pomáha psíkom na horách, nesmierne lacné, trapné, zúfalé, všetko pekné farby, vyfarbené. Ten text je preložený narýchlo. Nie je mi to jasné. Ona sa stotožňuje. Krásne dievča, milé, psík, príroda. Moja netier, ktorá má myslím o rok menej ako vaša dcéra, má teraz tiež také princeznovské obdobie. Možno preto, že to je jednoducho také princeznovské, také jasné, také bezstarostné. To verím, ale rozmýšľam, že čo s tým, že ja ako rodič chcem urobiť rado svojej dcére. Zoberiem tu Heidi, ale trápim sa. Ja sa trápim a ona je rada. Že je to aj taký niekedy, u nás je to sviatok. Hej? Jedna vec, vymýšľať si. Lebo som presvedčený, že dospelí by nemali zabúdať, že boli kedysi deťmi. Sú to v podstate len bývalé deti, nie? My sme všetci len bývalé deti, takže bacha. A myslím si, že a ja som to tiež vyskúšal, pretože ľúbim sa s tým hrajkať. Jednoducho tam možno každý deň niečo popridávať, niečo náročnejšie, niečo samozrejme vymyslené. A že si možno to dieťa uvedomí, že už je to trošku inak. Možno to trošku rozvíjať a potom tú knihu už zaradiť naozaj medzi ohavné a už potom siahnuť po také, neviem, myslím si, že to by sa dalo. Proste každý deň ten príbeh začať podávať inak. Obohacovať ho. A vrátim sa možno trošku k vašim skúsenostiam z rozhlasu, ktoré máte roky a vlastne z toho, keď pripravujete nejakú vec, ktorá je určená pre deti. Či uvažujete, alebo chystáte, alebo robíte niečo inak ako pre dospelých? Áno, pretože tak dospelý človek vie dávať do súvislosti. Vie primárne počúvať text. To znamená, že tak si ho vypočuje nielen ako informáciu, ale už hľadá aj, čo je za tým textom. Čo je pod ním, čo je ten podtext. Že som strašne unavený, nemusí znamenať len obyčajnú primárnu únavu, ale aj to, že mám ťažké obdobie. Pretože nemôžem byť až tak strašne unavený ráno o 10:00, dajme tomu. A to už dospelý vrem dáva do kontextu a do súvislosti. Ale pre deti jednoducho my musíme tieto podtexty, tie zátvorky, to, čo je mimo rámec textu, farbiť, prekresliť, hyperbolizovať. Jednoducho, keď sa rozhodneme, že to dieťa má dostať informáciu, že som hladný, tak sa musíme dohodnúť, že či naozaj má byť len hladný, alebo je aj smutný. Tak to treba tak podať, aby to dieťaťu bolo okamžite jasné. Že ten ujo je nejaký hladný a z toho je dosť smutný. To jednoducho musí, pretože rádio je v tomto zradné a na druhej strane neuveriteľne obohacujúce pre interpreta, pretože tam naozaj máte len svoj hlas a nemôžete nejakú gestikuláciu preniesť cez ten éter na to dieťa. A tam je vtedy dôležité tá farba a to, ako sa dokážete s tým hlasom hrať a ako sa dá kúzliť s tou vetou, pretože tá veta je svojím spôsobom hudba. To je muzika, má to svoj rytmus, má to svoju farbu, má to svoje dĺžne, má to dlhé slabiky, má to krátke slabiky. Je to úsečné alebo veľmi rýchlučké, že dá sa. A to jednoducho to dieťa musí v tej chvíli dostať takto na tej tácočke. Ako cukríčok, tu je taká marshmallow, tu je jablčko, tu je čokoládvočka. Všetko musí ochutnávať tými ušami a musí to rozoznať. Keď ste to hovorili, tak mňa to strašne očarovalo, lebo som si uvedomil, že bežní ľudia vlastne nemajú také spektrum výrazu. Že vlastne vy hľadáte, proste úplne vymetáte všetky kúty možné výrazu, že ako to slovo, čo s ním spraviť a jak dať k tomu nový a nový výraz. Myslím, že bežne sme ploší, neviem.
Nemyslím si to celkom, lebo jedna z vecí, čo sme sa včera s mojou pani bavili, bola, že ja by som sa strašne chcel vyhnúť, citujem seba zo včerajška, strašne chcel vyhnúť taký a týmto záležitostiam, z ktorých mám až koprivku, keď to vidím. Ale na druhej strane, ak to teda nie je prehnané, že z toho dieťaťa robíte idiota už v kočíkovom veku, a že ja som sa snažil predstaviť si pochody toho dieťaťa, jak sa pozerá na vlastného pitvoriaceho sa rodiča a hovorí si, že no ocko, mal som od tebe trošku väčšiu mienku a vyššiu, dám ti ešte nejaký ten čas a uvidíme, čo sa z teba vyvinie, že to dieťa možno rozmýšľa tak dospeláckejšie, ako si my myslíme. Alebo inak, dieťa počuje rodičov, ako sa bavia. Dajme tomu, môže sa na určitý tón, ktorý počuje od maminky, alebo určitý tón, ktorý pozná od tatinka, rozplakať, lebo vie, že to znamená niečo zlé. Lebo tatínko pred 2-3 dňami zahrešil a mama sa stiahla do submisívnej polohy a to bábo počuje to, že to bolo také a zrazu maminka bola taká a potom tatka počuje, ako zakričí niečo pozitívne. Gól, dajme tomu. Ale v takej istej intenzite zakričal predčerom tú nadávku a dieťa sa môže rozplakať. Preto si myslím, že je veľmi dôležité čítať a učiť to dieťa na to, že ja preto strašne milujem slovenčinu, že je neuveriteľne spevná, že je to naozaj spev. Uvedomte si, že keď si čítate o Bernalákovi, o Holom, o Štúrovi, o Kuzmánim, že ich dobová tlač nazýva pevcami. Rozumiem, prečo ich takto nazývali. Pretože toto s tou rečou, s tým jazykom robili. Takže si myslím, že je to nevyhnutná súčasť tej základnej výbavy, ktoré by ten rodič okrem prebalovania, krmenia mal tomu dieťaťu dávať. Pretože to je výrazový prostriedok, to je súčasť kultúry každého národa a to je jazyk. Neviem, ja sa na to pozerám možno pod prízmou toho, čo robím a čím sa živím, že naozaj budem chcieť tomu dieťaťu dať komplexný zážitok a určite budem pritom aj blikať svetlom a budem pritom aj ešte jednou nohou škrapkať dolu a to dieťa bude hľadať ten zvuk. Akože určite sa s tým budem takto hrajkať, lebo samého ma to baví. Ale myslím, že keď sa teda vrátime k tomu, či je to dôležité a tak, že by ten rodič nemal podceňovať mozoček toho dieťatka, ktoré do tých 6-7 rokov si myslím nasaje asi najviac. A potom si už len ten názor formuje, prispôsobuje, dáva rôzne výhybky, ale že tá cesta sa určí v tomto veku. Pamätám si svojho brata, keď som bol u ňou na návšteve a Kristínka mala možno 4 mesiace, 5 mesiacov. Naozaj bolo to také pokrčené niečo v perinke. A my sme sa potrebovali rozprávať a ona tak bolo videla, tak otvárala pusinku a Rišo možno mal pocit, že možno aj bude plakať, tak zobral takéto leporelo, kde boli len 4 obrázky. To bolo také z gumy. Ešte to aj pískalo. Strašne to bolo smiešné v tej sekunde, čo spravil, lebo tu bolo veľké slniečko, tu bola veľká žabka, tu bol veľký psík a tu bola veľká kačička. To je všetko. Pískalo to a bolo to gumové, príjemné. On to tak chytil, hodil zo tej postielky, že tu máš, Kristína, čítaj. A mne to pripadalo strašne vtipné, že som proste 4 veľké obrázky a to slovo, že čítaj. Ale Kristínka má bezbrehú fantáziu, lebo čítali jej, rozvíjajú to v nej. Takže... Aj sama si občas musela čítať? Áno, prečítala túto encyklopédiu zvieraciu. Čítaj. Tak toto bol Robert Roth a jeho pohľad na čítanie si s deťmi. Poďme si zahrať. Spievať bude Stano Dančiak.